Jest aktuhovore finalni zvučnici, sad ko vidimo čiji dnjenj, oni osnovali odbosnožu Judenis. Narodinjeni gitaristu, a njim upravo načetko najlepši da neći to štije. Ale dnes je Dušana. Tu máme Dušana. Dušana je všetko najlepšie, to je meninám. A ešte pre písničko, ktorá sa volá stať, čo si prijať, čo si praješ. Lásky veľa. Áno, pekne. Ty je v Pienšťanách neúrekom, že? Tak poďme sa dať stať, čo si prijať. Ideme na to!